cítia, aká tu je prepadlina. Len sa mi z toho neodopínaj. Vieš? Áno. Len si to drž a ideš. Tam už sa môžeš odopnúť. No, dobre ma na svete. Však to máš jedno. Dobre, ale ja idem do jaskyne. Dobre. Počkaj, počkaj, odfotím ťa tam, to sa mi páči. Takto, ísť na mňa. Zasvieš to. Tak. Občas to aj vypínaj, daj to vychladiť, lebo ty koksa nová je prehrej tá elektronika. Ono sa dá mi dá slabšie dať. Hore s telefónom si to robíme, one. Odpotím ťa, ak to skúmaš. Áno, to fotku pri okri. Je to prepálené, čo? Tak to znamená. Ne, čo lepšie. Ako sa ti zobí páči a skimiančenie? Na svete to tam, dobre to vyzerá. Ešte nás aj nasvieť. Tak, polícia.
Drží to odštupu, držíš ten OK. Drží tam ten OK, odštupu, vieš. Nikam nevedie. Počkať, hynie. Si tam už robia. Koľko je to píro tu líta. Lebo on ťa stiahne. Už si hore? Zvoní. Kvaple. Tak. Čo, kokot? Posun si to, chyci. Ale nič sa ti to trhá, už neboj sa. Už sa ti to trhá. Už ti to praská pod ryťou. Čo je môj? To keby videl ten tvoj kamarát Pavkovič, že ako tam ty lozíš. Jak sa tam hojdáš pre vysok. Kurva, vpady raku.